robím takú klasnú klasný hodné zbieru. A ja tu robím lobby. Tak tu ideme lobby. Začať lobby. Aha, už žije. Pre koho to robíš? No, prečo, prečo? No, to mám. Dáš na to aj šláhačku? A teraz tam nedáš ešte ďalšiu plastelinku? Aha, už je to hotové. Není. To hotové? Za chvíľu. A čo ty ešte urobíš teraz?